dneska vás vítam pri ďalšom videu. Zahráme si tu Grove Garden. No, vidno, že už trošku nie som ani taký začiatočník. No, ale pozerajte, čo tu má tento typek. To je husté. No, takže ja som vám prišiel najmä ukázať moju záhradu. Toto je moja záhrada. Dúfam, či sa vám páči. Mám 5 biliónov, to je celkom dobré. No, tu mám svojich kamošov. No, ale oni teraz nie sú zo mnou hovoriť. Pozrieme sa do shopu. Apple bereme. Seed. Nezabudnite dať like a odber. Budem veľmi rád. Mám vás veľmi rád. Neviem jak veľmi, ale veľmi vás mám rád. Počúvajte, keby ste chceli byť moji friendi, tak mi dajte mi do komentáru, alebo ja mám zrušené komentáre, ale povolím ich, že napíšte svoje meno a kto by mal, tak mi dajte prosím zadarmo líšku, keby ste mali náhodou. Takže píšte do komentárov svoje mena. No, resetol sa shop. Tak ideme sa tam pozrieť. A nič tam není. Tak ja sa vám ozvem, keď niečo bude parádne v shope, alebo niečo sa proste stane. Dobre, tak akože ešte s vami, no ja za chvíľu sa uvidíme, tak čaute fanúšíci zatiaľ. Dobre, už sme zase tu, ale vypínam. Po 20 minútach sa vám hlásim a Rare Summer Egg je v tom. To kúpim. Môj sen je, aby ste dali odber a like, aby som mal YouTube button. Je to môj strašný sen a bol by som za to veľmi rád. No, každopádne, dneska je našou úlohou vypestovať tú najväčšiu rastlinu. Dúfam, či sa nám to podarí. Toto hubu som tiež dneska zasadil. Je dosť veľká. Mám na to šťastie celkom. No, skúsime kokonaty zasadiť veľké. Lebo to by mohlo to byť fungovať. Tu mám orangutána, ale to nič. Tu dám, dobre. Skúsim zaliať vatrník. Dám monster sprinkler. Počkajte. Dobre. Monster sprinkler. Dobre. A ešte ku tomu niečo prihodím. Dobre. Tu jeden typek na mňa povedal, čo robím. Chce trade, no. Čo by sme mu dali? Ale typek ja netradujem to video. Kámo, ale čo ti mám za to dať? Ja ti nič nedám, ja iba dám takto jedno. Dobre, tak my tu čakáme keď... No, ja sa vám asi za chvíľku ozvem, lebo to bude trošku trvať. No, ale ešte... Mal by som tu mať nejakú vec. Dobre, skúsime Dragon Fruit. Tak, dobre. Ideme. A dneska je o tom presne video, že chceme dať strašne proste veľké ovocie urobiť. Tak to asi Dragon Fruit veľké nebude. To nebude moc veľké. No ale čo by som od vás chcel? Aha, Ancient si to otvorím. To nič. Dobre, a ešte mám jeden. Či? Už nie? Či koľko? Aha, nie. To nič. No, takže pekne sa nám polieva. No, ale to nevyzerá to. Počkaj, to keď chce mi niečo veľké výraz, tak to je trošku väčšie.
No tak ja sa vám ozvem za chvíľu, tak zatiaľ akože vypínam. Takže hlasím sa vám úplne po 40 minútach, strašne dlho to už rám. No a koľko má hodnotu taká huba, sa pozrieme. No tá huba má hodnotu tak, asi má hodnotu tak 24 miliónov zatiaľ moja. A tento bambus som vypestoval, že aby stal veľa, zatiaľ má hodnotu 1 milión. No ľudia, takže keby ste ma chceli za frenda, CIRIPIICEEK napíšte a pošlete mi send request. No a potom ešte dáme aj určite nejakú súťaž. Budeme súťažiť o sunflower. No a skúsime ešte zasadiť ten stromček. Dúfame, či to vyrastie. Apple, mám 2 apple. To by malo stačiť. No, takže. No neviem. Tak. Do keľu. Dobre. Idem tu naspäť. Ja sa rozhodujte, dneska som stratený. Kde som to položil? Som to vrátiť. Aha, nie tu. Kde som to? Tu je strom. No, tu som získal tú najlepšiu rastlinu. Neviem, že aj vy ju máte, napíšte dole do komentára. Ideme sa pozrieť, koľko to stojí. No. 408 000 za takú jednu dobrú rastlinku. Akože paráda. No a iba som od vás chcel... Dobre, toto je asi koniec videa. Prajem vám pekný deň alebo večer, no že mne to je jedno. Aby vám bolo dobre, aby sa vám darilo. Nezabudnite dať like, odber, tak čaute.